parkujú z tejto strany, my máme stále toto. Prechod voľný zatiaľ. No však to je dobré, tak dúfajme, že to tak aj zostane. Tak bude, na túto stranu nejde hore nikto, lebo vedia, že v Tatrách prší, tak sa nikto... A keď pôjdem, ja už to dúfam, že bude preč. Ten nechcel ísť, akože. Ja neviem, čo to neobrzdil. Že by neubrzdil, on to strhol asi do protismeru, No. On neubrzdil podľa mňa. Áno, lebo aj s tým osobákom však len tak čo sa vyhol. On to strhol doprava, lebo to neubrzdil. Ja už som ho videla tak pána šoféra. Ešte, že si toto, vieš, nechával odstup si. No však? A on sa nepohne dozadu, lebo za ním niekto stojí. Áno. Lenže aj to však musíme počkať, až sa to pohne. No, aby sa zaradil. Sa zaradí. A ono kamionu prešlo. Čo má drevo? No. No, tak to je ťažký, jak toto. No. Tento čo? No vidíš, Igor, máš to tu. Si to privolal. To nie, však to ideme ďalej. Akurát tento by ho trošku posunul, no. No jasne, za ním stojí ďalší. No tak to bola tesnovka ináč, to sa riadne vyholi. Dobre, že sme išli o 2 sekundy, Hovorím, že dobre, že si nechal odstup. No však viete, takto okolo je lepšie a zvlášť v tých zátačkách, lebo človek nevie, čo je za to. čiže aj za nami toho vyzdvihne. No, však tiež kamión. Prečo? Však neprší, vonku prší, čo vystrieš, ty prší, na čo? Však on potiahne dopredu, ten sa zaradí a ideme. Ona si nedobrzdila, preto to nastrhol, aby nenabúral do toho kamiona. Skoro tam trafil ten osobák. No, už sa to dáva do pohybu. No dobre, idem. To bola tesnovka. No. To je jasné, ale drevo. Ale čo robí? Drevo, ale čo?